Slovan zovrel Spartakovcov pred ich bránu a Német mal takúto šancu prelobovať Fišana, napokon sa mu to nepodarilo, pretože Fišanovi pomohol Čmilanský i Karhan, to bolo už vo 4. minúte. Potom stúpal a hodil ten svoj ďaleký aut, tak ako to poznáme, ale nikto z Belasích sa nenašiel, kto by loptu ako prvý dopravil za Fišanovú bránu. Tréner Galis vedel, že kto dá prvý gól, bude na koni a stalo sa tak po ešte nie tejto Šimonovej strele. Tá bola veľmi nebezpečná, König si poradil. Toto bol faul Fiľaka na Slováka, ale videli sme, že ešte tesne pred pokutovým územím rozhodca teda dobre nariadil iba priamy kop. Po tomto tímkovom úniku prišla už Šimonova parádna strela od žrde, presne za Königa a Spartak Trnava viedol podľa jeho fanúšikov konečne už nad Slovanom 1-0. Bolo to v 36. minúte. Pozrieme sa ešte raz. Rýchla Týmkova kontra. Ujlaki mu loptu vrátil. Týmko ešte späť a Šimon okamžite z voleja parádne napálil. Krásny gól. Pekné trnavské vedenie. Slovan chcel skorigovať. V druhom polčase sa mu to podarilo. Po tomto rohu skrumáži Némec zblízka 1-1 v 50. minúte a obrovská radosť aj na strane Belasích. Na trávniku i v hľadisku. Ešte raz stojí to za to Juriga. Trnavčania nedokázali loptu poslať ďalej, len k Németovi, ten bol sám a navyše blízko pri Fišanovi. Fišan nemohol už proti tejto strele zakročiť. Fanúšikovia Belasích boli spokojní, potom prišla táto situácia. Takisto váhavosť celej trnavskej obrany, Hrabal neobsadil Titela a bolo 2-1 pre Belasích. V 54. minúte sa to všetko otočilo naopak a Titel mal obrovskú radosť, za ktorú rád videl potom aj žltú kartu, pretože si vyzliekol dres a to sa nesmie. Ďalšia akcia Belasích v 59. minúte. To, čo je na transparente Belase Tornádo, platilo. Pozrite sa po demovej akcii Gomez hlavou 3-1 pre Slovan a opäť po tretíkrát Belasa radosť vypukla na tehelnom poli. To je pekná akcia. Dema prekľúčkoval sa, presne Mekúčko ocentroval a Gomez hlavou razantne za Fišanov chrbát po tretíkrát. Takže Slovan viedol 3-1, nadchol svojich na tehelnom poli a Šimon sa márne snažil svojimi ďalekonosnými jedovkami ešte čosi skorigovať na výsledku. Nepodarilo sa to ani Németovi z tohto samostatného úniku v závere. Belasi tábor bol maximálne spokojný.